Jednotky objemu a ich premeny. V tomto videu si zodpovieme nasledujúce otázky. Čo určuje fyzikálna veličina objem? Aká je základná jednotka objemu? Aké jednotke odvodené od metra kubického sa rovná liter? Koľko centilitrov je v poldecovom poháriku? Koľko mililitrov má liter? Meria sa spotreba vody v domácnosti v kubíkoch alebo v hektolitroch? A čomu hovoríme kubík? Na úvod si povedzme niekoľko faktov o objeme, aby sme ho chápali čo najlepšie. Objem je fyzikálna veličina, ktorou určujeme, koľko miesta nejaký predmet zaberá. Nakoľko žijeme v trojrozmernom priestore, teda v priestore, ktorý má výšku, šírku a hĺbku, 3 rozmery, aj telesá, s ktorými sa stretávame, majú 3 rozmery. Napríklad taký kváder. Ak podržíme kváder presne pred očami, uvidíme iba jeho šírku, teda aký dlhý je zľava doprava, a výšku, teda aký dlhý je z dola hore. Ak sa na ten kváder ale pozrieme aj trochu z vrchu alebo zo spodu, uvidíme aj jeho hĺbku, 3. rozmer. Ešte raz si ukážme jeho šírku, výšku a hĺbku. Keďže kváder má 3 rozmery, zaberá v trojrozmernom priestore miesto a my vieme definovať jeho objem. Povedzme si ešte, že objem značíme veľkým tlačeným V a jeho základnou jednotkou je meter kubický, značíme ako m/3. Čo to znamená meter kubický? Meter kubický predstavuje objem, alebo teda koľko priestoru zaberá kváder, o rozmeroch 1 meter šírky, 1 meter výšky a 1 meter hĺbky. Iste vás správne napadlo, že tento kváder by bola vlastne kocka, keďže všetky hrany majú rovnakú dĺžku. Teda ešte raz, objem 1 meter kubický má kocka s hranami dĺžky presne 1 metra. Menšie od kubíka alebo jednotky objemu menšie ako 1 meter kubický. Nezdaknime sa zložitej grafiky, ktorú pred sebou vidíme a poďme pekne po porade. 1 meter kubický zvykneme v bežnom živote nazývať jednoducho kubík a nakoľko ide o celkom veľký objem, označujeme ním napríklad, koľko teplej vody sme v domácnosti použili, ale môžeme ním vyjadriť aj objem zeminy, piesku, štrku a tak podobne. Porovnajme si a pochopme teraz základné jednotky dĺžky, plochy a objemu. Ako prvé máme iba jednorozmerný priestor, 1D, jednodimenzionálny, ktorý má iba jeden rozmer a tu máme dĺžku, základná jednotka 1 meter. Pamätajme si vždy, že v jednom metri nájdeme 10 decimetrov, v každom decimetri 10 centimetrov, takže v metri je ich 100, a v každom centimetri 10 milimetrov, teda v metri je ich 100 x 10, dokopy 1000. Ešte raz, 1 meter má 10 decimetrov, 100 centimetrov alebo 1000 milimetrov. Decimeter je teda 1/10 metra, centimeter je jeho stotina a milimeter jeho tisícina. Keď si toto zapamätáme, prejdeme na plochu. Plochu nájdeme v priestore, ktorý má 2 rozmery. Základnou jednotkou je meter štvorcový, ktorý značíme ako meter na druhu, teda meter krát meter. Preto by nám nemalo robiť problém pochopiť, že v jednom metri štvorcovom sa nachádza 100 x 100, teda 10 000 cm², alebo aj 1000 x 1000 mm². Je to preto, lebo tak ako násobíme 1 meter 1 metrom, násobíme aj jeho 100 cm 100 cm toho druhého metra. A do tretice, najlepšie, trojrozmerný priestor a objem. Ako sme si povedali, základnou jednotkou objemu je meter kubický, značíme ako meter na tretiu. To je meter krát meter krát meter. Preto v jednom metri kubickom sa nachádza 10 krát 10 krát 10 decimetrov kubických, dokopy 1000, alebo 100 krát 100 krát 100 centimetrov kubických, dokopy 1 000 000, alebo pre milimetre kubické to bude 1000 krát 1000 krát 1000. Prejdime si podrobne porovnanie jednotiek objemu odvodených z litra a z metra kubického. Začnime tým,
že 1 liter predstavuje 1 decimeter kubický. V litroch zvykneme udávať objem tekutých látok. V prvom riadku vidíme, že 1000 litrov predstavuje 1 meter kubický. To preto, lebo kubík obsahuje 10x10x10 sa rovná 1000 decimetrov kubických. V druhom riadku, ako sme si povedali, 1 liter predstavuje 1 decimeter kubický. Tretí riadok nám ukazuje predponu hekto, ktorá značí 100 násobok. Hektoliter je teda 100 litrov alebo aj 100 decimetrov kubických. Aká časť metra kubického je 100 decimetrov kubických, teda hektoliter? Vidíme opäť z toho, že kubík obsahuje 1000 decimetrov kubických a teda hektoliter so svojimi 100 decimetrami kubickými predstavuje 1 jeho desatinu. Prejdime na spodnú časť tabuľky. Deciliter nám predstavuje 1 desatinu litra alebo 1 desatinu decimetra kubického. Sám o sebe je teda 1 desaťtisícinou kubíka. Zdôvodnenie je rovnaké ako pre predchádzajúci riadok. S decilitrom sa stretávame denne, napríklad pol-litrová plastová fľaša obľúbeného nápoja má objem 5 decilitrov, pohárik tvrdého alkoholu, s ktorými sa zatiaľ dúfame, že nestretávate, má potom objem pol deci alebo aj 5 centilitrov. Centiliter predstavuje 1/100 litra. No a nakoniec mililiter. Mililiter predstavuje 1/1000 litra. Liter má teda 1000 mililitrov. V metri kubickom je mililitrov naozaj veľa. Viete vypočítať koľko? A teraz dávajte pozor. Keďže už vieme, že predpona mili nám označuje tisícinu, tak potom vieme, že mililiter predstavuje 1/1000 decimetra kubického. A keďže takých decimetrov kubických má 1 celý kubík 1000, tak tisícina z tisíciny je 1 miliontina. 1 mililiter tak predstavuje 1 miliontinu z metra kubického. Poďme si prepočítať niekoľko prevodov medzi jednotkami. 1357 metrov kubických je koľko kilometrov kubických? S takou jednotkou sme sa ešte nestretli, ale to nevadí. Kilometer kubický predstavuje 1000 x 1000 x 1000, teda 1 miliardu metrov kubických. 1 miliarda to je jednotka a za ňou 9 nul. 1 meter kubický by tak predstavoval 0,8 nul a na konci jednotka kilometra kubického, ale nakoľko tých kubíkov máme 1357, tu 1357 si napíšeme nakoniec a pred ňu napíšeme 5 nul. Pozrime sa na ľahšie pochopiteľné príklady. 2 decimetre kubické sú koľko centimetrov kubických? Spomeňme si, že v decimetri je 10 cm a tak decimeter kubický bude tých centimetrov kubických obsahovať 10 x 10 x 10, teda 1000. 2 decimetre kubické preto predstavujú 2000 cm kubických. 133 cm kubických rovná sa koľko kubíkov? Vieme, že v metri kubickom sa nachádza 100 x 100 x 100, teda 1 000 000 cm kubických. 1 miliontinu by sme zapísali ako 0,5 nul a jednotku, ale my máme tých miliontín 133, preto si zapíšeme 0,000 a 133. Miliontinu by sme mali zapísanú 0,0000001. No a nakoniec 4 tisíciny metra kubického plus 2 decimetre kubické rovná sa koľko centimetrov kubických? Kubík má, ako sme si už povedali, 1 000 000 cm kubických a 4 tisíciny z milióna predstavujú 4000. Ak počítate s nami, na papier si zapíšte zlomok 4 tisíciny, do čitateľa si pripíšte krát milión a vyškrtajte si v čitateli aj v menovateli 3 nuly. No a ku tým 4 tisícom pridáme ešte 2000, pretože v decimetri kubickom nájdeme centimetrov kubických 1000, pretože 10 x 10 x 10. Výsledok príkladu je teda 6000 cm kubických. Podobné príklady si viete ľahko vymyslieť aj sami, odporúčame vám teda niekoľko si ich ešte vymyslieť a prepočítať,
aby ste boli pri premenách jednotiek istejší. V druhej výpočtovej časti budeme riešiť trochu zložitejšie premeny. Ako prvé si spomeňme, že 1 liter je 1 decimeter kubický. Poďme na to. Ako prvé premeňme 0,07 cl na litre. Spomeňme si, že centilitrov je 10 v decilitri, alebo že poldecák má 5 centilitrov, a teda v litri bude tých centilitrov 100. 1 centiliter by bol 0,01 litra a výsledok nášho príkladu bude tak 0,0007 litra. Poďme ďalej. 1,9 decilitra na mililitre. V decilitri sa nachádza 100 ml. Výsledok bude teda 100,9 ml. 22,4 cm kubického alebo aj mililitra na litre. No, vieme, že liter alebo aj decimeter kubický obsahuje 1000 ml alebo centimetrov kubických. 1000, pretože 10x10x10. Desatinu čiarku teda posunieme o 3 miesta doľava a výsledok bude 0,22 a 400 tisíciny. 57 stotisícin metra kubického je koľko hektolitrov? Spomeňme si, že hektoliter predstavuje 100 litrov a meter kubický 1000. 1 hektoliter je teda 1 desatina kubíka. Desatinu čiarku preto posunieme doprava o jedno miesto a zapíšeme 0,0057. 0,245 hektolitra je koľko decimetrov kubických alebo aj litrov? Hektoliter predstavuje 100 litrov, vynásobíme teda 100 v praxi, posunieme desatinu čiarku o 2 miesta doprava a zapíšeme výsledok 24,5 decimetra kubického. 22 600 500 mm kubických je koľko decilitrov? 1 deciliter je 1 desatina litra, teda 1 desatina decimetra kubického. Premeňme si teda to veľké číslo na litre. 1 decimeter má 100 mm, decimeter kubický preto obsahuje 100x100x100, teda 1 000 000 mm kubických. Desatinu čiarku v tom veľkom čísle teda posunieme o 6 miest doľava, čím získame objem v litroch. No a decilitre sú desatinou litra, tak tú čiarku posunieme o jedno miesto doprava a získame výsledok 226,5 decilitra. 16,18 litra na milimetre kubické. Vieme, že v decimetri kubickom sa nachádza 1 000 000 mm kubických a preto posunieme desatinu čiarku o 6 miest doprava a zapíšeme výsledok 16 180 000 mm kubických. No a posledná premena. 34,8 ml na centimetre kubické. Tu sa nejedná o žiadnu premenu. Prečo? No pretože 1 ml je tisícina litra alebo aj decimetra kubického. A centimeter kubický je tiež 1 tisícina decimetra kubického, pretože v decimetri je ich 10 a v decimetri kubickom je tak 10x10x10 cm kubických, teda 1000. Ešte raz, mililiter rovná sa centimeter kubický. Odporúčame vám vypísať si jednotky objemu na papier a vymyslieť si ešte ďalšie príklady na premeny. Čím viac budete premieňať a počítať, tým väčšiu prax získate a tým to bude pre vás jednoduchšie. Prajeme veľa šťastia. Záverečné zhrnutie a krátke odpovede na otázky. Čo určuje fyzikálna veličina objem? Objem určuje veľkosť priestoru, ktorý zaberá objekt. Aká je základná jednotka objemu? Meter kubický. Akej jednotke odvodenej od metra kubického sa rovná liter? Liter predstavuje decimeter kubický. Koľko centilitrov je v poldecovom poháriku? V poldecovom poháriku je 5 centilitrov. Koľko mililitrov má liter? Liter má 1000 ml. Meria sa spotreba vody v domácnosti v kubíkoch alebo v hektolitroch? Na meračoch spotreby vody v domácnosti sú uvedené metre kubické. No a nakoniec, čomu hovoríme kubík? Hovoríme tak metru kubickému.